Dobrý deň, ďakujem vám za vašu účasť na tomto webinári a váš záujem. Ďakujem aj za to, že ste si možno pozreli to predchádzajúce video, ktoré sme publikovali minulého týždňa zo série o základoch Agile a Scrume. Dnes sa budeme venovať trochu Scrumu. Povieme si niečo o Scrume, povieme si o základných rolách, povieme si možno ako taký Scrum vyzerá, ukážem vám aj nejaké obrázky z reálneho života Scrum tímov. A na konci bude samozrejme sekcia venovaná otázkam a možno odpovediam. My radi hovoríme, že náš vzorec je questions minus answers má byť rovné 0, tak sa o to trochu posnažíme. Moje meno je Dušan Kocúrek, predstavím sa vám veľmi krátko. V podstate som produktový vlastník vo firme Scrum Desk, v ktorej vytvárame riešenia pre agilné týmy, ktorým pomáhame hlavne so Scrumom a Kanbanom. Robíme elektronické virtuálne tabule, ktoré na rozdiel od iných nástrojov tímom aj pomáhajú identifikovať rýchlo problémy s implementáciou Scrumu. A okrem toho pomáham firmám ako Agile Mentor a snažím sa ľuďom pomôcť s zavádzaním Agile a pri rozbehu agilných praktík. Naša spoločnosť sa venuje okrem konzultačnej činnosti predovšetkým vytváraniu produktových riešení. Momentálne máme riešenia pre Windows a aktuálne je dostupná aj voľná verzia pre webovú aplikáciu. Tu si môžete nájsť na stránke www.scrumdesk.com, ktorá je stránka venovaná produktom, a na stránke www.scrum.sk sa venujeme predovšetkým konzultačnej činnosti, takže tam nájdete blogy zo života agilných tímov a možno aj odpovede na vaše otázky, ktoré teraz práve máte. Dnes sa budeme venovať teda Scrumu. Scrum, ktorý je veľmi často reprezentovaný takýmto jednoduchým obrázkom. Keď som v 2007 roku, keď som zbadal tento obrázok, tak nebolo mi veľmi jasné, ako sa ten náročný projektový život dá vtesnať do takýchto dvoch špirál, do takto jednoduchého obrázku. V tom čase sme v podstate do firmy hľadali nejaký proces, ktorý by pomohol zorganizovať život väčšiemu tímu. Skúšali sme rôzne od klasického waterfallu, vodopádového modelu cez čiastočnú implementáciu Rational Unified procesu. Zistili sme však, že je to veľmi komplexná vec, vyžaduje si to množstvo šablón, dodržiavanie nejakých procesov a nebolo to práve také akčné pre náš tím. A v danom čase sa zrazu objavila kniha Scrum a XP zo zákopov, v ktorej bol vysvetlený Scrum. A bol to dosť šok pre mňa osobne, pretože odrazu som zistil, že nerozumiem, čo vlastne sa tam vysvetľuje. Bolo to tak jednoduchý gázdovský rozum, že bolo veľmi ťažké to nejako aplikovať na projektový manažment. Scrum je totižto rámec pre projektový manažment. Scrum je totižto rámec pre projektový manažment, ktorý sa prispôsobuje jednotlivým firmám a je to v podstate sada odporúčaných praktík, ktoré by firmy mali aplikovať. Nie je však presne definovaný, presne popísaný ako iné metodiky. Scrum je iba metóda pre riadenie projektov, kde hlavným cieľom je možno priebežné dodávanie produktov so zameraním sa na hodnotu. Ani nie tak na nejaký čas, ale predovšetkým na to, aby klient dostával danú hodnotu priebežne, aby tá hodnota bola dodávaná často, možno v malých iteráciách, v malých kúskoch, ale aby to malo zmysel. Ako taký Scrum v podstate je založený na inkrementoch, ktoré trvajú zvyčajne 10 dní. V tomto prípade vidíte na obrázku ešte starú značku toho Scrumu s počtom 30 dní, čo bolo veľmi obvyklé v tej dobe, keď Scrum sa objavil, avšak v dnešnej dobe už je dokonca možno aj tých 10 dní veľmi dlhé obdobie na tú pravidelnú dodávku. Čas, v ktorom potrebuje klient danú implementáciu, sa výrazne skracuje. A možno aj Scrum sa takto stáva menej potrebným, ale keďže je asi najviac rozšírený a má svoje výhody voči iným
praktikám riadenia projektov, agilným praktikám, tak stále má zmysel sa o tom Scrume rozprávať a dokonca s ním aj začínať v tíme. Scrum bol vymyslený pánom Sutherlandom a Kenom Schwaberom niekedy v 95. roku, takže nie je to vôbec mladá praktika, mladá metóda, je to už metóda overená aj pomerne dlhým časom. Jeff Sutherland je bývalý vojenský pilot, ktorý neskôr pracoval v Xeroxe a v iných firmách. Ken Schwaber v podstate spolu s Jeffom na jednej konferencii UPSLA odprezentovali tento rámec a v podstate spôsobili oveľa výraznejší rozbeh agilných praktík, nasadenia týchto praktík do firiem. Aj vďaka tomu, že ten Scrum dáva pocit nejakého procesu, dáva tomu nejaký rámec, dáva zodpovednosti na druhej strane a neumožňuje nejakú anarchiu v tom projekte, nejaký chaos, ako často je Agile vnímané, hlavne top managementom. Agile, množstvo kariet, množstvo ľudí, množstvo diskusí, ktoré zvonku, z externého pohľadu vyzerajú ako chaos, avšak vnútri sú neskutočne disciplinované tie ceremónie vnútri v Scrume. Títo dvaja páni vydali na nižšie uvedenej linke aj presný popis toho Scrumu. On je trochu aktualizovaný voči pôvodnej definícii, takže nájdete tam možno aj trochu inak usporiadané, inak nazvané týmy. Stojí za to si to prečítať. Sú tam také jemné posuny v tej terminológii, ale v princípe ten rámec ako taký zostáva. Scrum je založený na empirizme, a teda na tom, že znalosti získavame priebežne. Získavame na základe toho, čo sme zažili a na základe toho sa vieme prispôsobiť a potom vieme aj zareagovať zmenou procesu tak, aby ten proces skutočne fungoval, aby to nebol iba proces na papieri, ale aby to bol proces, ktorý pomáha, ktorý pomôže dosiahnuť tomu týmu ten výsledok, ku ktorému sa zaviazali. Scrum ako taký je založený v princípe na troch pilieroch. Prvým je transparentnosť. Všetko, čo sa deje v Scrume, by malo byť maximálne viditeľné. A ak si pamätáte, tak toto je v podstate jeden zo základov Agile. To je ten rozdiel voči tradičnému manažmentu, kedy všetci vidia všetko, napríklad pomocou tabuľ, či už elektronických alebo fyzických, napríklad pomocou papierikov a v nejakých priestoroch, ktoré nie sú zamknuté rôznymi právami, kde každý môže prísť a vidieť stav toho projektu. Zároveň je založený aj na adaptácii, a teda priebežne, ak sa vyskytujú praktiky, ktoré nefungujú alebo ktoré by mohli naopak pomôcť, tak tým sa nelimituje, ale pokusí sa ich implementovať, pokusí sa zistiť, či daná praktika pomáha alebo nie a na základe toho buď si tú praktiku osvojí ako de facto štandard, alebo sa rozhodne, že tú praktiku nebude používať. Zároveň je daný na nejakej kontrole. Tá kontrola však neznamená, že to je kontrola nejakého jedného manažéra alebo niekoho, kto má vedenie daného projektu, respektíve možno Scrum Master, ak poznáte už tento pojem. Je to skôr vzájomná kontrola, vzájomné blikanie kontrolkami, že nastal nejaký problém a v podstate založený na systéme skorého varovania. Tieto piliere tak pomáhajú týmu vybudovať veľmi veľkú disciplínu, ktorá je v podstate asi jedným z najväčších prínosov Scrumu, pretože odrazu ten tým úplne prirodzene začne fungovať na základe pravidel, ktoré si tým vytvára a priebežne aktualizuje a aj sleduje, či tie pravidlá sú dodržiavané alebo nie. K tým rolám, tak ako iné metodiky, aj Scrum definuje nejaké roly, ale v podstate nie je ohľadom týchto rolí veľmi striktný, čo daná rola, aké aktivity vykonáva, aké dokumenty spravuje. Je to viac menej sada odporúčaní a jedno z takých odporúčaní sú otázky, na ktoré by mal produktový vlastník vedieť odpovedať.
Výber produktového vlastníka je asi jednou z najťažších otázok priamo v tom tíme. Mnoho tímov má s týmto problém identifikovať, kto takým človekom je, pretože vedieť odpovedať na všetky tie otázky môže byť ťažké jedným človekom, ale tak či tak sa začína možno otázkou, pre koho daný produkt robíme, kto je tým zákazníkom, tým klientom, tým používateľom, ktorý má nejaký problém. Ten problém je v podstate odpovedou na otázku prečo. Prečo je to problém, pre koho je tento problém. Nezaoberáme sa ešte ani tak veľmi tým, čo bude tým riešením, to je v podstate až ďalšia otázka v rade, ale zaoberáme sa skôr pochopením príčin toho problému a možno pritom treba urobiť aj nejakú root-cause analýzu, aby sa prišlo na skutočnú príčinu toho problému, nielen na tú definíciu problému. Poviem to na príklade toho domu, ktorý sme stávali minule. Kto je používateľom toho domu? V podstate sme si vraveli, že to bude nejaká mladá rodina aj s deťmi. Ich hlavným problémom bolo nájsť si samostatné ubytovanie, ale ten problém môže mať aj inú príčinu, napríklad manžel nechcel tráviť čas už so svokrou, mal jej pokrk a potreboval v podstate vyriešiť svoju vlastnú potrebu a to je zmiznúť z dohľadu svokry. Môže to byť samozrejme aj iný problém nájsť ubytovanie pre rodinu, pre mladé deti, ktoré budú v danom dome vyrastať. Takže tých rôznych príčin, tých problémov, za ktorými stojí to rozhodnutie, že chceme stavať dom, môže byť viacero. A tento produktový vlastník by v princípe mal vedieť a chápať, prečo ten problém nastáva v danej skupine. Dokonca aj v tej rodine každý z tých členov môže mať trochu iné problémy alebo iné odpovede na daný problém, iné požiadavky. A práve ten produktový vlastník by mal s tými zákazníkmi vyslovene komunikovať veľmi intenzívne a často. Mal by od nich získavať spätnú väzbu a mal by im aj zároveň poskytovať spätnú väzbu ohľadom riešenia ich možných problémov. Produktový vlastník tak prichádza s vlastnými návrhmi, čo sa bude realizovať tak, aby tie problémy neboli problémami a zároveň sa pokúša veľmi intenzívne dohadovať s klientmi poradie tých jednotlivých úloh. Náročke nevravím prioritu, náročke vravím poradie. To je jeden z tých ďalších rozdielov, o ktorých sme sa bavili v predchádzajúcom webinári, kedy v Agile je každá požiadavka daná svojim poradím. Niečo je prvé, niečo druhé, niečo ako tretie. Najprv by sme mali postaviť dom, potom garáž, až potom ihrisko. Alebo naopak, ak už máme v rodine malé deti, tak možno potrebujeme najskôr to ihrisko, až potom garáž. Takže to poradie je dané predovšetkým klientom. Avšak klienti často nie sú schopní samostatne určiť to poradie a práve to je rola produktového vlastníka na to, aby im s tým pomohol. Produktový vlastník ako taký je najlepšie aj v tej Scrum definícii, je definovaný ako jeden človek. Avšak v praxi sa stretávam s tým, že často to nie je možné, pretože ako produktový vlastník nebudete mať čas stíhať komunikovať aj s klientmi a nebudete mať zároveň čas dodávať dostatočné detaily a ešte navyše robiť feedback tímom. V takomto prípade je často za produktového vlastníka vymenovaná nejaká osoba, ktorá vie rozhodnúť a s tými jednotlivými aktivitami potom pomáhajú aj iní členovia tímu, ako napríklad analytici alebo obchodníci, po prípade konzultanti. Avšak vždy existuje jedna osoba, ktorá dáva to záverečné poradie, ktorá je zodpovedná za celú dodávku, za dodávku ako celok, za dodávku danej iterácie. Ako ste si možno všimli, produktový vlastník by nemal vravieť, ako daný problém vyriešime. V softwarovom priemysle sa to prejavuje tak, že často produktoví vlastníci dokonca kreslia nejaké návrhy okien alebo dokonca definujú tie požiadavky vo forme ovládacích prvkov. Používateľ chce vybrať v combo boxe nejaký typ účtu alebo nejaký typ informácie a práve to je jedna z dôležitých vecí, aby produktový vlastník takéto zadania už nedával. To celé totižto závisí od tímu a navyše ak v tíme máte nejakého user experience designera, tak je to práve jeho zodpovednosť, aby on povedal, ako sa to celé realizuje. Teda asi najdôležitejšou otázkou tímu ako takého, Scrum tímu,
vývojového tímu, development tímu, je odpovedať na otázku, ako to realizujeme. Je to v podstate dohoda v rámci celého toho tímu, kedy by členovia tímu sa mali veľmi aktívne baviť napríklad počas plánovania a skutočne si prejsť nejakú stratégiu implementácie danej požiadavky, alebo napríklad postavenia domu, rozdelenia tých úloh medzi jednotlivých členov tímu, dohodnutia si, ako náročné, pokúsiť sa spoločne odhadnúť tú náročnosť tej úlohy aj so zvážením, že sú tam možno seniori alebo juniori, ktorí nevedia o danej činnosti alebo o danej implementácii technológií. A samozrejme sa dohodnúť na nejakých kvalitatívnych ukazovateľoch, ktoré sa pokúsia dosiahnuť, či už praktikami, alebo možno chybovosť nejakými metrikami. Tento tím je založený ako každý iný agilný tím vo forme samoorganizovaného tímu. V tomto tíme teda nie je žiaden vedúci, ktorý by rozdeľoval tie úlohy. Tu je predovšetkým o to rozdeľovanie úloh. Nie je tu človek, ktorý by robil sám odhad bez nejakej konzultácie s ostatnými členmi tímu. Nie je tu človek, ktorý prináša tie úlohy a kontroluje ten stav tých úloh. Tento tím v princípe si vyberá úlohy z nejakého backlogu pomocou systému, ktorý sme si vystudovali minule, a to je smiem, viem a chcem. V tomto tím je sám aj zodpovedný tým pádom za to výsledné riešenie a za odstraňovanie nejakých problémov, ktoré boli identifikované klientom alebo produktovým vlastníkom. Avšak ako taký nie je zodpovedný za akceptáciu toho riešenia, práve na to je ten produktový vlastník. Zvyčajne Scrum Team je do veľkosti 10 ľudí, čo je opäť nejaké všeobecné odporúčanie pre agilné týmy. A možno najlepšie, ak ten tím je v jednej lokalite, avšak dnes už je Scrum veľmi bežne aplikovaný aj v distribuovaných tímoch a nemal by byť práve s týmto problém. Možno to bolo pred rokmi, dnes technológia nám dovoluje aplikovať Scrum aj v distribuovanom prostredí. Poslednou rolou, ktorá je definovaná v Scrum frameworku ako takom, je Scrum Master. Scrum Master je človek, ktorého produktom je tím. Jeho dobré fungovanie zaoberá sa tým, ako môže daná skupina ľudí pracovať lepšie, kde majú problémy, kde majú možno nejaké zbytočnosti, ktoré nemusia robiť. Zaoberá sa komunikáciou viac smerom k organizácii a k iným tímom, teda pracuje na nejakej synchronizácii s inými Scrum Masterami. To môžete nájsť v literatúre pod pojmom Scrum of Scrum. A tento Scrum Master v podstate zodpovedá tak trochu aj za proces ako taký, skôr vo forme jeho hľadania možných optimalizácií, nie vo forme jeho definície a presného sledovania. Scrum Master pomáha tímu definovať nejaké základné pravidlá, poukazuje na porušovanie týchto pravidiel a snaží sa veľmi neosobným spôsobom definovať to porušenie ako problém a vedie ten tím k tomu, aby si tieto pravidlá aj dodržiavali a pomáha tímu nájsť tie cesty, ktoré sú schodné pre všetkých. Jednou z takých asi najväčších zodpovedností Scrum Mastera je neustále pomáhať tímu a klientom a produktovému vlastníkovi aj s viditeľnením aktuálneho stavu. Teda možno tá zodpovednosť za tabule, ale nie je zodpovednosť v zmysle aktualizácie tabule iba Scrum Masterom, ale skôr tým, že pomáha jednotlivým členom identifikovať zabudnuté aktualizované úlohy alebo chýbajúci odhad alebo nejaké problémy, ktoré ľudia pri bežnej práci prehliadnú. Práve na to je tu ten Scrum Master. Scrum Masterom sa veľmi často stávajú ľudia, ktorí sú team lídrami alebo projektovými manažérmi alebo napríklad asistenti projektových manažérov. Ľudia, ktorí sa vyznajú v zadávanej práci. Sú to ľudia, ktorí už majú nejaké soft skilly pre prácu s ľuďmi, na ich motiváciu a nejaký mentoring. Avšak s takýmito rolami je veľmi dobré si na začiatku uvedomiť, že roly pochádzajú z tradičného sveta, kde sú založené na princípe rozdeľuj a panuj, možno command and control,
avšak v Agile je kľúčovým to vtiahnutie do života, pritiahnutie k práci, teda ten pull režim. A ten platí nielen na ťahanie požiadaviek z nejakého backlogu, ale aj na vťahovanie ľudí do celého toho procesu tak, aby to bolo pre nich veľmi prirodzené, v podstate, aby to bol pre nich nový návyk. Roly, ktoré pochádzajú z tradičného sveta, s týmto majú teda najviac problémov. Je to dosť citeľné predovšetkým na začiatku a preto aj ja ako Scrum Master si veľmi často vypýtavam od kolegov feedback, či už v anonymnej alebo otvorenej forme, aby som mohol priebežne zlepšovať ten Scrum Mastership a v podstate vedel tak lepšie pomáhať týmu ako celku. Celý ten rámec Scrumu prebieha v niekoľkých paralelných kruhoch, v nejakých takých cykloch. Ten asi prvý je neustála príprava požiadaviek, keďže tu nafunguje nejaký princíp ALAP, tak neskoro ako sa dá, tak niektoré požiadavky na vrchu kopy, nazývanej v Scrume aj produktovým backlogom, sú dosť podrobne napísané na to, aby sa mohli spracovať v tom centrálnom kruhu, v tom strednom kruhu. A zároveň niektoré požiadavky sú veľmi veľké, aby bolo možné vidieť smer, ktorým sa uberá daný produkt. O tento kruh sa stará produktový vlastník a v princípe je to priebežná aktivita. Produktový vlastník zberá tie oranžové lístočky, oranžové požiadavky prichádzajúce z rôznych smerov, možno od klienta, možno dokonca aj od konkurencie. Zbiera tie idei a z týchto ideí v podstate vyrába požiadavky do produktového backlogu, či už vo forme nejakých user stories alebo epikov alebo technických stories, jednoducho nejaký typ požiadavky. Samozrejme, že v tomto backlogu môžu byť aj chyby. V tomto backlogu sú často aj konzultačné činnosti alebo iné aktivity, servisné aktivity. A práve to je tá dôležitá rola produktového vlastníka v tej kope rôznych typov požiadaviek, nájsť určité poradie a správne ho nastaviť. To je asi jedna z najťažších úloh. Produktový vlastník by teda mal mať pripravenú vrchnú časť toho backlogu tak, aby sa dali tie úlohy stiahnuť na tabuľu týmu do sprintu. Ten sprint je v podstate ten stredný zelený kruh, čo je často iterácia o dĺžke 10 dní, tak sa zvyčajne štartuje, ale máme aj týmy, s ktorými spolupracujeme, ktoré majú dĺžku iterácie dokonca 3 týždne, 15 pracovných dní, alebo naopak 7 dní, keď potrebujú veľmi rýchlo produkovať. Počas toho sprintu v podstate tým pracuje okolo takejto Kanban tabule, ktorá je nakreslená uprostred, kde veľká karta je požiadavka definovaná produktovým vlastníkom a tie malé kartičky sú konkrétne tásky, ako danú požiadavku naimplementujem, teda často je tam vidieť vykopať základy, vybetonovať základy alebo urobiť databázovú tabuľku, vytvoriť formulár, urobiť test A, test B, test C, spraviť nasadenie po prípade dokumentáciu. Tieto tásky na tabuli tým aktualizuje priebežne, nielen raz denne, najlepšie je skutočne priebežne, aby ten stav bol neustále reflektovaný tabuľou, hovoríme tu o tej viditeľnosti. A počas toho posúvania tých kariet sa priebežne aktualizuje graf, ktorý je odporúčaný v Scrume a ten sa volá burn down graph, graf zobrazujúci, koľko nám práce zostáva, nie to, koľko času sme strávili na projekte. V Scrume nás totižto zaujíma to, či naplánovaná práca na 10 dní sa stihne dokončiť a práve preto potrebujeme graf zobrazujúci zostávajúcu prácu. Tým sa dennodenne stretáva na denných stand-upoch, to je ten žltý kruh vpravo hore, kde v podstate tým odpovedá na dve otázky, čo som robil včera a na čom budem robiť dnes a poprípade člen týmu môže ešte aj oznámiť, aké má problémy, poprípade nápady
Tieto problémy eviduje Scrum Master, často iba do nejakého poznámkového bloku, alebo lepší Scrum Master na vlastnú tabuľu problémov, aby urobil tieto problémy viditeľné celému tímu a aby zároveň vedel ľuďom, ktorí majú daný problém, oznámiť aj stav riešenia daného problému. Takýto denný stand-up sa zvyčajne robí v tú istú hodinu, typicky ráno o 9:00, v tímoch, ktoré sú distribuované, sú dokonca distribuované na viacerých kontinentoch, tak niekedy to býva o 2:00 popoludní alebo o 3:00 popoludní. Málo kedy, veľmi skutočne málo sa stáva, aby ten tím mal denný stand-up na konci pracovného dňa. Takéto 3 kruhy teda bežia nejako paralelne v čase, zatiaľ čo tím pracuje v sprinte 1, tak produktový vlastník už môže pripravovať požiadavky pre následujúci sprint, pre následujúcu iteráciu, po prípade pre celý následujúci release. Táto paralelnosť teda dovoluje pružne reagovať na zmeny. Scrum má nejaký predpoklad, že obsah toho sprintu, obsah tej tabule by sa nemal meniť počas tých 10 dní, čo platilo skutočne v tom 95. roku, kedy bol navrhnutý, ale dnes tá prax ukazuje, že toto je veľmi ťažké dodržať. Je však stále snaha ten sprint čo najviac zamknúť, zablokovať, tak aby tých zmien nebolo veľmi veľa. Tým, že sprint je zamknutý, tak produktový vlastník môže v tom istom čase ísť za klientom a pýtať sa ho na to, čo ďalšie je dôležité, na to ďalšie poradie, a klientovi, ak sa medzi tým zmenili požiadavky, zmenil sa mu biznis, jeho situácia u jeho klientov, tak vie takto zareagovať aj na prípadné zmeny bez nutnosti búchania po stole, že bude treba meniť kontrakt, či je to change request, zmenová požiadavka, alebo je to chyba, a používa takéto praktiky, ktoré sú veľmi bežné pri tradičných kontraktoch s tradične riadenými projektmi. Na konci toho sprintu by nám mala vypadnúť nejaká ďalšia krabička, teda ďalší prídavok toho produktu. Predstavte si ten produkt, ako vzniká podobne ako cibuľa po jednotlivých vrstvách. Každá nová vrstva prináša v tom produkte nejakú novú vlastnosť, respektíve nejakú väčšiu kvalitu dodanej vlastnosti, možno krajší formulár, možno už je formulár presne podľa design manuálu danej firmy. Ale za každým je ten produkt použiteľný, reálne použiteľný klientmi. Nie je to teda len prípad, že máme dostupnú databázu, že sú hotové základy. Vždy sa dá ten produkt použiť v tom dome, ako keby sa už dalo bývať na konci každej tej iterácie. Celý Scrum prebieha v nejakých ceremóniách, v iných metodikách, procesných metodikách môžete nájsť veľmi podobný pojem activity. Tu sa používa pojem skôr ceremónie kvôli tomu, že je to len sada odporúčania, nejaké best practices alebo praktiky, ktoré fungujú. Nie je to striktne dané, ako to má fungovať. Tých praktík je v Scrume niekoľko. Celé sa to začína praktikou, ktorá sa nazýva aj backlog refinement v angličtine, alebo neustála aktualizácia backlogu. Ja to veľmi často nazývam varenie backlogu, kedy určitá skupina ľudí, určitý tím, určitá časť toho tímu sa stretáva s produktovým vlastníkom a definuje ďalšie požiadavky, stanovuje ich poradie, prináša nejaké detaily do daných požiadaviek, ktoré sú na vrchu tej kopy, a snaží sa vykomunikovať so stakeholderami a poprípade s klientmi stav toho produktu. Na základe toho, že vrchná časť tej kopy je už aktuálna, je tak detailná, že sa dá na nej pracovať, prichádza tým v podstate počas plánovania sprintu, to je ten sprint planning, tá žiarovka v strede, prichádza k tomuto backlogu a z backlogu si vyťahne tým karty, toľko, koľko stihnú pripraviť. Teda funguje tu na pull princíp, čo často v praxi nie je tak. Často vidíme produktových vlastníkov, ako prinášajú ďalšie user stories, ďalšie položky toho backlogu na plánovanie.
v dobrom Scrum tíme ten tým sám si vyberie toľko, koľko smú, vedia a môžu zvládnuť a chcú za danú iteráciu za 10 dní. Práve počas toho plánovania sprintu, počas tejto udalosti, ktorá typicky trvá možno 2-3 hodiny, keď to funguje dobre, ten tím zoberie veľké požiadavky, veľké karty, nalepí na tabuľu a rozdelí ich na malé kartičky a pokúsia sa ich odhadnúť, možno niektorí aj priradiť k jednotlivým členom tímu a skontrolovať, že či skutočne danú náročnú požiadavku vedia v danom čase iterácie tých 10 pracovných dní aj dokončiť. Po plánovaní sprintu je typicky pripravená Kanban tabuľa, ktorá sa nazýva často aj sprint backlogom daného sprintu. A táto tabuľa je teda dennodenne priebežne aktualizovaná počas tých denných scrumov, denných stand-upov. Stand-up, anglický pojem, v podstate stretnutie celého tímu, ktoré sa koná v tej pravidelnej dobe, napríklad o tej 9. Typicky trvá možno 15 minút, to je také rozumné maximum. Nemal by trvať určite viac ako pol hodiny, pretože inak tí členovia týmu budú znechutení z tohto stretnutia. A hlavným zámerom toho stretnutia nie je report o stave produktu, je to skôr synchronizačné stretnutie ohľadom nasledujúceho dňa, ohľadom tohto dňa, ohľadom pokračovania pri vývoji. Ako dokončiť daný záväzok, ktorý sme dali na začiatku sprintu počas plánovania sprintu. Čiže je to stále také pozeranie sa vpred. Či stíhame alebo nie. Na konci sprintu sa robí demo, niekedy nazývané demo, niekedy nazývané aj sprint review. Je to stretnutie s tým produktovým vlastníkom, a mnohokrát aj priamo so stakeholderami alebo sponzormi projektu alebo zástupcom nejakého klienta. Kvôli tomu, aby sme predviedli, trochu sa pochválili tým, čo sme spravili, trochu získali aj pochopenie toho zákazníka o našich ťažkostiach ako týmu počas vývoja danej vlastnosti. Chceme tým dosiahnuť aj to, aby ten klient vnímal tým ako ľudí z mesa a kostí, ľudí, ktorí majú svoje problémy a nielen ako zdroje, nejaké nástroje. A zároveň ale chceme od toho klienta priebežne aj akceptáciu, či to riešenie, ktoré v podstate bolo implementované, je správne, či je rozumné, či mu môže pomôcť. A možno aj tak trochu nasmerovať v tom jeho myslení ohľadom ďalšej iterácie, ktorým smerom sa vybrať. Takéto demo trvá možno maximálne hodinu. Odporúčané je, aby to nebola prezentácia, aby to bola živá ukážka. Mám však veľmi dobrú skúsenosť s tým, aby na začiatku aj nejaká veľmi krátka prezentácia tam bola, ktorá možno len poskytne prehľad tomu zákazníkovi, tomu návštevníkovi, o čom vlastne sa budeme rozprávať, aký bol stav úloh, čo sa podarilo a čo nie. A možno aj ukázať, že porušenia procesu, napríklad to, že chodili veľmi často zmeny, spôsobili, že niektoré z tých pôvodne plánovaných a prioritných vlastností neboli dodané, napriek tomu, že boli možno aj dôležitejšie. Čiže to demo je veľmi vhodné využiť práve na možno aj takú edukáciu toho používateľa, ako fungovať toho zákazníka, ako fungovať v takomto agilnom procese. Zákazník po tomto déme typicky odchádza. Predstavte si ho, že odchádza s nejakým CD diskom, s novou verziou alebo nejakou verziou, ktorú už je nasadiť vnútri u seba vo firme. Odchádza veľmi často aj management a v miestnosti zostane iba tím ako taký, členovia tímu spolu so Scrum Masterom, možno aj produktový vlastník a tým si sadne a začne robiť tzv. Retrospektívu sprintu. Retrospektíva sprintu je priebežná udalosť, ktorá sa opakuje na konci každej iterácie, teda najmenej každé 2 týždne napríklad. A počas tohto stretnutia sa rozprávame o tom, čo nám funguje dobre, ktoré z tých praktík, ktoré aplikujeme, nám fungujú. Možno spôsob zápisu požiadaviek, možno spôsob organizácie tímu, možno spôsob komunikácie, možno nástroje. A naopak, čo nám môže fungovať lepšie. Nie to, čo nám nefunguje, ale čo by mohlo fungovať lepšie.
Tým si počas tej retrospektívy vypíše tie jednotlivé idei, typicky majú na to 10 minút, kedy sa ani medzi sebou nerozprávajú, je to fakt čas na koncentráciu, na napísanie tých nápadov a po tých 10 minútach si zvolia, každý z nich má napríklad 3 hlasy, môžu rozdeliť tie svoje hlasy na tie jednotlivé nápady a vybrať si tak nápady, ktoré budú realizovať v nasledujúcom sprinte. Mnoho tímov na Slovensku a v Čechách, s ktorými robím, tu končí a práve to je jedno z najväčších chýb. Dobrý agilný tím si totiž to neskončí retrospektívu len pri tom zosumarizovaní. Toto nás trápi, toto by mohlo byť lepšie, ale naopak pokúsia sa aj navrhnúť nejaký akčný plán, ako dané zlepšenie realizujú a dohodnú si presne, kto spraví aké kroky, a či už je to vnútri v tíme, alebo že potrebuje Scrum Master, poprípade produktový vlastník, výjsť možno za manažmentom a popýtať podporu od manažmentu v určitej forme. Takže veľmi dôležitý je ten akčný plán, aby sa nápady aj skutočne realizovali, pretože inak nastane to, že tým odmieta chodiť na retrospektívy a nemá to pre tým ako taký hodnotu stále dávať nápady, keď sa nič nemení. Takže veľmi v skratke viacero iterácií, teda jedna iterácia funguje v rovnakom čase ako príprava backlogu a počas iterácie fungujú denné scrumy. Sprint začína nejakým plánovaním, kedy tým si vyťahne požiadavky z produktového backlogu, priebežne aktualizovaného produktovým vlastníkom, na svoju Kanban tabuľu. Tam si rozdelí tie požiadavky na jednotlivé úlohy a začne ich realizovať. Na konci musí vypadnúť funkčný produkt, ďalšia vrstva cibule, ktorú odprezentujeme klientovi počas sprint review a tým si sadne a pokúsi sa nájsť ako priebežne zlepšiť ten proces. Možno na rozdiel od tradičných praktík, nie na konci projektu, kde je to často nazvané ako post-mortem, teda keď skončil projekt, kedy pacient zomrel. V agilnom svete je práve tá retrospektíva priebežné zlepšovanie v čase, keď pacient ešte žije. Takže jeden z tých asi veľmi veľkých rozdielov. V Scrume nie sú veľmi predpísané nejaké metriky, ktoré by sa mali používať. A nakoniec v praxi je skutočne veľmi málo tímov, ktoré majú aj nejaké metriky a používajú ich. Avšak myslím si, že práve napríklad metrika Burndown Graph je tak jednoducho udržiavateľná a navyše pomáha týmu, že stojí za zmienku si ju spomenúť. Burndown Graph zobrazuje zostávajúcu prácu. Na x-ovej osi máte počet dní, tu vidíte, že tento sprint mal iba 5 dní, teda bol jeden pracovný týždeň. A na y-ovej osi má nejakú hodnotu, zvyčajne je to buď suma hodín na daných táskoch, niektoré týmy tam majú evidované počet papierikov, niektoré týmy majú evidovanú náročnosť, komplexnosť tej požiadavky v inej forme. Neskôr sa budeme baviť v ďalšej časti o tzv. Story pointoch. Tým priebežne každý deň, najneskôr každý deň, zaktualizuje zostávajúcu prácu na tom grafe a v podstate graf nám ukazuje, ak v daný deň je tá hodnota nižšia ako ideálna čiara, to je táto prerušovaná, ktorá ide diagonálne cez celý graf, tak vtedy to znamená, že sme trochu popredu, máme menej práce nám zostáva, než sme pôvodne čakali a teda môžeme si zobrať aj niečo ďalšie. A po prípade, ak meškáme, tak tá oranžová čiara nám vyletí nad ideálnu a toto už je veľmi skorá indikácia problémov, ktoré dobrý Scrum Master by mal rozpoznať a mal by pomôcť týmu sa prispôsobiť tak, aby vedeli v podstate dokončiť daný sľúbený rozsah. Možno malá rada, netreba reagovať pri prvom výskyte tej zlej polohy toho bodu. Často to stačí riešiť až na druhý, po prípade tretí deň. Záleží to aj od dĺžky sprintu, ale každopádne priebežná aktualizácia toho grafu vám dáva okamžite kontrolný signál, či stihnete alebo nie. Viete sa prispôsobiť, viete urobiť korekcie, ktoré vám pomôžu sa vrátiť naspäť na trať.
Burdan graf, tak ako ho vidíte, je pomerne typický pre týmy, ktoré už fungujú dlhšie časové obdobie, možno viac ako pol roka. Často, keď začínate so Scrumom, tak tá čiara na konci nekončí na nule, ale končí niekde nad nulou, teda aj presne viete, koľko hodín, po prípade počet úloh nebolo dokončených. A na základe toho viete lepšie naplánovať tie následujúce sprinty, následujúce iterácie. Scrum je totižto zameraný na to dokončenie a na to, aby sme dokončili, čo sľúbili, namiesto naháňania sa za hodinami strávenými na projekte, na kapacitách jednotlivých členov tímu. V nasledujúcej časti by som vám ukázal možno nejaké také reálne obrázky z reálneho života. Tu vidíte príklad tzv. User Story mapy. To je mapy produktu, ktorá už je zhrnutá na kopu. Ako vidíte, ten tím definoval jednotlivé požiadavky len zatiaľ vo forme titulkov. Tie farby majú pre nich význam, či už je to veľmi veľká požiadavka, nejaká časť produktu, alebo z ktorého to je modul. Nie je to dané, nie je to predpísané, každý tým si to prispôsobuje rôzne. Niektoré tie týmy majú často na tých kartách napísané skutočne user story, formát user story, teda ako používateľ niečo potrebujem, aby som vyriešil nejaký svoj problém. A niektoré používajú len práve takéto stručné texty. Veľkým dôvodom pre tieto karty je práve viditeľnosť. Dobré elektronické nástroje vám ponúkajú kartovú formu. Často tie agilné týmy používajú napríklad Excely, kde je to v podstate nejaká kopa riadkov a bohužiaľ práve kvôli tej kope riadkov sa v tom celom backlogu stráca prehľad. Všetko vyzerá veľmi rovnako a je pomerne ťažké nájsť tú položku. Potom musíte používať filtre a grupovanie a sortovanie a tak ďalej, ale týmto zase prichádzate o to poradie. Aj preto tie karty majú svoj obrovský význam. Tu vidíte príklad takého backlogu. Tu je backlog z nášho nástroja, z tej webovej verzie. Čiže to je tá forma story mapy. A na pravej strane vidíte story mapu z reálneho produktu v jednej finančnej inštitúcii, kde tá story mapa je pomerne komplexná. V hornej časti je to story mapa biznisu, ktorý si pripravuje rozpad požiadaviek niekde vopred. Tieto malé kartičky to nie sú tasky, ale to sú v skutočnosti možno ešte veľké funkčnosti. A dole pod tým je nejaká story mapa produktu z IT oddelenia, ktorý už si dané požiadavky rozbil na drobnejšie user stories. Tu sú konkrétne tie také user stories, a ako vidíte, je toho veľmi veľa. Ale v princípe dáva to možnosť aj biznisu, aj produktu vidieť, aj biznisu, aj IT oddeleniu vidieť stav celého produktu a vedieť sa veľmi rýchlo orientovať v tom, čo má byť to ďalšie. Poradie tých kariet nie je náhodné, poradie je dané práve tou biznis implementáciou a niektoré týmy dokonca majú nad sebou paralelne korešpondujúcu biznis požiadavku spolu s IT požiadavkou a teda vidia, či náhodou tam nie je chýbajúci prekryv, ako vidíte na prípade toho pravého rohu, kde v hornom riadku je medzera, ale v dolnom riadku máme kartu. Čiže IT ide robiť niečo, čo možno nemá ani biznis v požiadavkách. Plánovanie, napriek tomu možno, že robíte alebo používate elektronické nástroje, plánovanie stále odporúčame robiť takouto fyzickou formou v nejakej spoločnej miestnosti, kde sa ten tým stretne. Často, keď prídu do tejto miestnosti, tak produktový vlastník spolu so Scrum Masterom už vytvoril dané poradie taskov. Tie tasky sú možno na papierikoch rôznej farby, tasky, požiadavky na papierikoch rôznej farby. Sú pripravené tak, aby keď tým otvorí dvere, tak aby mohol hneď začať pracovať. Týmu sa vysvetlí ten zámer v danej iterácii alebo v danej verzii, ktorá môže pokrývať viacero iterácií, čo sa vlastne chce dosiahnuť, vysvetlí sa ten kontext, pre koho sa to vytvára a tým potom má právo zoradiť tie karty možno podľa závislosti vnútri, možno podľa nejakej logickej postupnosti, možno podľa toho, kto ako bude dostupný v tom týme do iného poradia, ale každopádne produktový vlastník je ten posledný, ktorý to schváľuje. Takže tým je viac menej konzultovaný, on odporúča. V
tejto strednej časti vidíte backlog v trochu inej forme. Toto je opäť backlog z jednej finančnej inštitúcie, kde to bol pomerne komplexný produkt a my sme potrebovali zmapovať celú tú sadu požiadaviek, to množstvo, niekoľko stovák riadkov z Excelu, ktoré prišli ako požiadavky z tradične riadeného projektu. Použili sme karty práve na zviditeľnenie toho, čo sa má realizovať a v podstate sme tým chceli aj vyvolať trochu šok v tom tíme, ktorý si mal uvedomiť, že je toho strašne veľa na dané krátke časové obdobie a teda bol to šok. Určite tie karty vyvolávajú úplne iný pocit ako nejaké riadky v Exceli. No a na pravej strane vidíte trochu chaotickú inú mapu toho produktu. Tá ešte nie je v takom usporiadanom stave, je to totižto stav, ktorý ostal po tom, čo ešte prišiel tím a doplnil svoje úlohy, svoje požiadavky, na ktorých pracuje, ktoré neboli pôvodne v tej produktovej mape, niečo, na čo sa možno zabudlo pri príprave toho produktového backlogu. Každopádne po tom plánovaní zvyčajne ostáva množstvo kariet. Tieto karty sa buď priamo nalepia na Kanban tabule, alebo ostávajú v takejto fyzickej forme a sú vylepené niekde na stenu na nejakú spoločnú tabuľu. Tu nám máme príklad dvoch Kanban tabulí. Všimnite si, že tá jedna tabuľa má v podstate oddelené tie stĺpce ešte nejakými šnúrkami. Je to z dôvodu adaptácie. Nevedeli sme, koľko tých kariet bude potrebné dať do daného stĺpca, takže sme nejako hľadali tú šírku stĺpca chvíľu, potom sa urobila normálna tabuľa aj s vyznačenými tými sekciami. Táto tabuľa je trochu špecifická v tom, že na ľavej strane vidíte biele karty, to je nejaký backlog. To bola časť pre produktového vlastníka a z tohto backlogu je potom druhý stĺpec tých bielých kariet je v podstate backlog sprintu a tie žlté sú jednotlivé úlohy, veľmi konkrétne veci, ktoré budú riešiť jednotliví členovia tímu. Stĺpce tej tabule zodpovedajú stavu tej úlohy. Tých stavov odporúčame, aby boli 3, niektoré týmy majú aj viacero. Vždy sa snažíme o nejakú maximalizáciu minima, o to, aby to bolo čo najzrozumiteľnejšie. Na pravej strane vidíte pána, ktorý je na dennom stand-upe a v podstate prezentuje ostatným členom tímu stav úloh, pričom tá tabuľa je možno ešte dokonca rozdelená na špeciálny riadok, a to je riadok pre neplánované úlohy, teda úlohy, ktoré neboli vopred naplánované počas plánovania sprintu, avšak v reálnom živote prichádzajú a práve tieto karty zviditeľňujú aj to časté prerušenie v dnešnom dennom živote a členovia týmu tak vedia dokonca veľmi presne zmerať počet tých prerušení a možno aj lepšie odhadnúť množstvo kariet, ktoré budú plánovať kvôli tomu, aby stíhali aj bežnú podporu, bežnú prevádzku. Tu sú dva príklady z retrospektívy. Tú retrospektívu sa vždy snažíme robiť paperíkovo, pokiaľ možno. Je dobré, aby ten distribuovaný tím sa raz za čas, nemusí každý sprint, ale raz za čas určite aspoň raz do mesiaca aj fyzicky stretol osobne a aby si mohli vydiskutovať otvorené tie jednotlivé body, návrhy tých zlepšení. Často tie návrhy sú rozdelené na dve samostatné kopy, napríklad na to, čo nám funguje dobre a čo môže fungovať lepšie. A potom napríklad pomocou takýchto markerov, pomocou fixiek ľudia môžu rozdeliť tie svoje 3 hlasy, 3 bodky na jednotlivé karty a dať tak prioritu v tej celej kope nielen svojim požiadavkám, ale možno aj požiadavkám alebo nápadom iného kolegu. Takže to je príklad z retrospektívy. V distribuovanom týme sú na to elektronické nástroje. My v Scrum-Desku tiež podporujeme distribuované, teda tie retrospektívy. Na druhej strane týmy často používajú napríklad zdieľaný Excel alebo zdieľaný Google dokument, takže dá sa tam kreatívne vymyslieť nejaká forma aj s tým hlasovaním, aj s ďalším dohadovaním akčných krokov. Prečo teda Scrum? Scrum by som určite volil v prípade, že sú dôležité pre nás iterácie, kedy je dobré naučiť ľudí dodávať niečo priebežne, dostať nejaký rytmus do dodávok.
Určite by som zvolil Scrum kvôli tomu, že počas Scrumu sa výrazne zvýši komunikácia v tíme. Ľudia zrazu si pozerajú tvárou v tvár, debatujú o tom osobne, nepoužívajú len e-maily alebo nejaké chaty. Je to oveľa intenzívnejšia komunikácia, oveľa viac vecí sa vyrieši priamo na mieste. Scrum pomáha aj produktovým vlastníkom, po prípade klientom definovať, čo je dôležité a naopak týmu pomáha robiť zmysluplnú prácu, dodávať niečo, čo niekomu reálne pomáha, nielen preto, lebo treba. Určite výhodou Scrumu je, že zatiaľ čo tým vytvára ten produkt, tak niekto ho môže pripravovať, môže reagovať na zmeny. V takom Scrume má tým priestor na férový odhad času, teda nie je mu ten čas daný napríklad manažérom alebo nejakým klientom. Ten čas je naopak daný tímovým odhadom, dokonca nielen seniormi, ale aj juniormi, a preto tá férovosť v tom odhade času. Scrum určite pomôže vytvoriť určitú disciplínu, byť načas vo firme na 9 a začať meeting, takéto denné stretnutie, daily Scrum, denný meeting načas je na začiatku dosť ťažké. Určite pomôže človeku s naučením sa prezentovať, určite pomôže človeku s naučením sa ako vyjadrovať svoj stav svojich úloh a s tou disciplínou udržiavať ten stav viditeľný pre všetkých členov týmu. No a nakoniec možno tá tabuľa, ten okamžitý prehľad, ak tým má disciplínu, že aktualizuje tie jednotlivé karty priebežne, tak ten prehľad je skutočne okamžitý a odrazu ako manažér ja nepotrebujem mať pravidelný reporting, pretože ten report je v podstate na tabuli. Stačí mi prísť, skonzultovať ten aktuálny stav. Nemusí kvôli tomu niekto tráviť čas nad robením reportov s hľadaním správneho tieňa zelenej, oranžovej a červenej farbičky. Ak vás viac zaujíma téma Scrumu, tak na budúci rok pripravujeme viacero školní, verejných školní pre ľudí, takže už 18. februára budeme v Bratislave zorganizujeme základy Agile Scrum, nasledované potom certifikáciou Scrum Masterov. Budeme sa venovať aj Kanbanu, o tom sa budeme baviť možno inokedy a niekedy v apríli bude konferencia Scrum Impulse 2015, konferencia o agilných praktikách nielen pre IT, ktorú budeme robiť v Bratislave. Niekedy v máji potom je školne plánované pre Košice, pre východný región. Možno na záver, Scrum vyzerá jednoduchý, pretože sú tam možno len 3 roly a zo pár nejakých ceremónií. Určite však nie je ľahký a skutočne už počas prvých 2 týždňov sa objaví niečo, čo ja nazývam smrad. V takom tíme sa do 2 týždňov určite objavia jednak medziľudské problémy, jednak problémy s definíciou toho produktu, s víziou produktu, so spôsobom, akým pracujete, spôsobom, akým meriate, spôsobom, akým dodávate a vyvíjate. Takže strašne veľa problémov sa možno vynorí hneď na začiatku a treba byť určite na to pripravený a to je ten dôvod, prečo Scrum nie je ľahký. Stojí za to ale vydržať, bojovať. Ďalšie časti, ktorú plánujeme už v novom roku, 20. januára, si povieme viac o tom, ako napísať požiadavky agilným spôsobom, napísať ich tak, aby boli pripravené na zmenu, napísať ich tak, aby nie všetko bolo dopodrobná definované, ale zároveň, aby boli odhadnutelné a aby ste mohli sa zaviazať klientom aspoň do nejakej miery určitosti s tým, či stinete dodávku alebo nie. Takže budem veľmi rád, ak sa uvidíme v takomto počte ako dnes. Týmto by som vám chcel možno poďakovať a ak máte otázky, tak vás poprosím, môžeme si dať ešte nejakých 10 minút na otázky. Mali by ste mať v GoToWebinári dostupný panel otázok, kde vás poprosím ich zadať.
Zatiaľ nemáme žiadnu. Tak vyzerá, že nemáme dnes otázky. V prípade, že máte záujem o ďalšie nejaké vysvetlenie, tak pošlite nám e-mail na adresu potrebujem-poradiť@scrumdesk.com. Nahrávka tohto webinára bude voľne dostupná na YouTube, na našom YouTubeovom účte, tak teším sa teda na budúce dovidenia. Prajem vám príjemné sviatky, prajem vám úspešný záver roka a veľmi pomalý rozbeh ďalšieho roka v nejakom väčšom kľude. Dovidenia.